What about us? What about us? A ideme, chlapci, brúšaky a poďme, makáme, medicín bal, dievčatka, háčeme, poďme. No čo je? Chalani, makáme, ťažko na cvičišti, ľahko na bojišti, ideme. Martinka, čo sa deje, moja zlatá? No vrátime ten medicín bal 4 kilový hore. No daj mi ho sem a ja ti ho hodím. Dobre, poďme. Hop, tak a do... A čo ho máme prilepený na zemi, moja? Dvíhame. To bude asi tou životosprávou, čo? Nevládzeme, že? A papáme vôbec, hej? Alebo papáme vatu a prstičky si takto cmúľame. No makaj, Martina, poď, moja. No poďme, Martina, poďme. Hej. Ale čo je, Molnár? Tíško, poprosím. Čo sa deje? Nerobíme brúšáčiky, nerobíme? Jaj, ty by si nám rád ukázal, ako Martinka má hádzať medicín balom, že? Syn svojho otca nám to predvedie. OK, dobre, Martin, tak poď. Ha? Mám to rozbité? Nebo mám to... Prosím, Ježimaria, čo sa smiete, chalani? Čo je smiechu pre Boha? Veď zavolajte záchranku. Doleste lekárničku. Čo čumíte ako tela na nové vráta? Pomôžte mi pre Boha okamžite.